Ideme si prehliadnúť najslabšiu rodinu, ktorá ale zase mala obrovské množstvo plodu dole pri poslednej prehliadke a takmer prázdny medník, čo znamená, že sme s nej ešte nič netočili. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá. Keďže nám dymák dohorel, je taký môj typický problém. Ten dymák mi ako fakt lezie na nervy. Tak budeme používať vodnú paru. Tá účinkuje síce kratšie, ale tiež účinkuje. Takže sa na to pozrieme. Máme stráčik. Vytvoríme takúto vodnú gumulu. Včielky to na chvíľku zmiatne. Vystavané, ale veľká bieda na ženy. Pozrieme sa sem, kde sú sústredené. Pomaličky sa to plní, zalieva. Miesto po vychádzajúcom pôde je zalievané pekne čerstvou sladinou. No, ideme sa pozrieť dole, ale zapamätáme si, že tu máme 3 rámiky, ktoré sú veľmi vhodné na prevesenie. Čo znamená, že keď ona dole už nemá priestor, trebárs na kladenie, tak tieto 3 jej môžeme dať. Zavrieme.
akože idú, je tu všetko, čo tu má byť. Dokonca obrovské množstvo pôdu. Tu máme matičku. Skúsime si ju, ak sa nám zase neschová, vychytiť. Dobre, vážení, matky máme na matku sme chytili. A keď sme chytili matku, tak už sa nám bude pracovať olahej. Áno? Čo znamená, že zaplodované rámiky vyberieme si takýto peknej žemlovej farby, aj prázdnej, a umiestnime jej dole, aby mohla klásť, aby mala priestor na seba realizáciu. Áno. Tu dáme tu, aby ju cítili. Vyberieme si ešte jedného takéhoto adepta. Vidíte tú divokú stavbu? Vidíte, jak to vyzerá, keď nemáte stavebnú zábranu? Toto všetko sú prúdy, takže idú do hája. Dobre, toto im tiež dáme hore. Dáme jej takýto. A môžeme jej poskytnúť ešte takýto jeden. Ešte takýto jeden jej poskytneme dole. Dobre. Začínajú byť podráždené. Čiže tu je ten tiež zaplodovaný. Ten dáme tiež hore. Do stredu, snažím sa do stredu. Dobre, teraz matku vypustíme. Dobre, matka je dnu.
Takto vidíte, ako tá vodná para povuje, zalievajú dovnútra. Čiže dostala priestor na kladenie. Prevesili sme plásty. Založíme mätník. Zafúkame. A zavrieme. To sa prosím pekne veľmi potešia naše sliepočky. Dobre, takže malá rekapitulácia, čo sme robili. Našli sme matku, vychytili sme si ju do klietky, tým pádom sme si mohli robiť, čo sme chceli. A preložili sme zaplodované hore. A ináč toto ste krásne videli, čo to vyzerá, keď nemáte stavebnú zábranu, čo znamená, že dole už sú takéto divoké stavby. Zavrieme a pôjdeme sa pozrieť ďalej.